klientom som vlastne odhadovala, že budú ziskoví plus 30% a my jsme teraz ty byty všetky predali a všetci zarobili 85 až 95%. Tak Dubaj je něco kolem 57 000 realitních makléřů, to je brutální konkurence. Je jednoduché podľa mňa získať príležitosť robiť v realitách, ale je náročné sa tam udržať. Jakou nejdražší nemovitost si prodala? 5 miliónov eur. Za kolik zprostředkujete nemovitosti v roce 2025? Vychádza to na 6 miliard českých korun, teda miliardu dirhamov. Co jsi jako musela v Dubaji obětovat? Priateľstva. Jakou nejdražší věc si skoupila v Dubaji? Nejaký výstrelok alebo niečo, nejaké oblečenie, auto, dom. Ahoj bojovníci, doufám, že se máte naprosto skvěle. Dnes za mnou zavítal a za náma vlastně přiletěl velmi vzácný host a tím je Veronika Plichtová. Ahoj Verčo. Čau, díky za pozvanie. Jak se máš? Super, užívam si to. Jo, není tedy zima trošičku na tebe? Nestíha ma to nejako schladiť, stále som, nevnímam to nejako. Ten teplotní rozdíl je podle mě tak 40 stupňů. Jenom byste věděli, nahráváme v listopad, jo? Takže jako na Šumavě zítra máme -8, no. Takže. Ano, wow. Tak uvidíme, no. Veronika založila a vede realitní kancelář Move Home Real Estate v Dubaji. Je to tak. A zažíváte nebývalý úspěch. Než se k tomu dostaneme, já mám na tebe sérii rychlých otázek. Wow. Pojďme na to. Tak poďme na to. Tak, jak dlouho investuješ do nemovitostí? Asi 4 roky. 4 roky. Kolik vlastních nemovitostí? Musím spočítať raz. 6. 6, OK. A jsou všechny v Dubaji nebo i mimo Dubaj? Mám aj mimo Dubaj. A jaké destinace tě zajímají? Zaujímajú ma destinácie, kde sama môžem pobudnúť nejaký čas, pretože ja pracovne musím sa aj pohybovať, takže mám jednu v Londýne. V Londýně. K tomu se dostaneme, ty jsi tam tak trošku předtím pracovala, že? Takže prostě Londýn jako OK. Na Londýn mám taky zajímavý vzpomínky. V jaké hodnotě vlastních nemovitostí? Sú to rôzne hodnoty. Mám od štúdií až po domy s bazénom, čiže rôzne kategórie. Každý plní iný účel. Napríklad v dome s bazénom tam bývam. OK. A jaká je cena těch nemovitostí všech, který vlastníš? Tak asi to najmenšie štúdio teraz vlastne kupujem s rodinou. To bude mať asi hodnotu 160 000 eur a potom ten dom, v ktorom bývam, teraz po všetkých úpravách a prerábkách, ktoré som do toho vlastne, všetko, čo som do toho nainvestovala, má hodnotu do 2 miliónov eur. To je pekný. A v Dubaji není úplně moc typický jako vlastnit dům s bazénem, ne? Myslím si, že je to typické, hlavne pre ľudí, čo žijú v Dubaji dlhodobo. Povedzme, že ľudia, ktorí tam chcú byť 5 až 10 rokov, tak potom už neskôr vyhledávajú dom. Chcú ten priestor, záhradu. Je pravda, že když jsme se vlastně dívali s Anetkou na Netflixu na tu reality show z Dubaje, jak je tam takovej ten bohatý pár z Indie, jestli víš, co myslím. Ne makléři, ale je to reality show, že vlastně taky konfliktní typy, teď asi třetí řada, tak vlastně žijou jako většinou buď to na té Palmě, že jo, nebo jako jinde, ale v domě, no. Áno, v dome. Ono, asi myslím, že pre niekoho, kto chce užívať tú nehnuteľnosť len pár mesiacov v roku, tak apartmán je ideálna voľba, lebo máte tam všetky služby, viete využívať fitko v budove, bazény, recepcie 24 hodín denne a rôzne ďalšie výmoženosti. Ale keď tam žijete celý rok a žijete tam dlhé roky, tak potom už dáva význam aj ísť do domu. Mě zaujala jedna věc na tobě, mimo jiné samozřejmě, že kolika mluvíš jazyky? Tak díky, že si to vytiahol, lebo síce je to v mojom bio, ale nejako ľudia si to nevšímajú alebo nerozumejú, čo tie vlajky znamenajú. Okay. Lebo vždy, keď niekomu poviem, že hovorím taliansky a podobne, tak sa čudujú. Áno, ja som študovala v Boloni na vysokej škole a rok som bola na Erasme ešte v Nemecku. Takže z týchto jazykov máme štátnice z angličtiny, nemčiny a taliančiny.
To je neuvěřitelný. Takže vlastně jako se úplně v pohodě domluvíš. Já jsem se díval jako na Reelska, kde mluvíš italsky, tuším, a anglicky samozřejmě. To je jako super, no. Já to strašně obdivuju, protože já jsem mládí to nějak propásl se jako učit anglicky, měl jsem jiný věci na práci, naučil jsem se až vlastně před 3 rokama, takže se jako domluvím v pohodě, ale to bylo mě těžký, ale třeba u Robinka, který mu je 6, tak vlastně ten už mluví celkem v pohodě a půjde i na jako školu, kde se hovoří o ty první třídy jako 2 jazykama, takže jak jazyky dokážou otevřít tu bránu do toho jako global businessu? Podľa mňa je to dôležité, pretože sú veci, ktoré sa nedajú úplne preložiť. Takže keď sa stretneš s nejakým cudzincom, tak určite tam je väčšia blízkosť automatická, hneď do začiatku, keď si viete podebatovať v ich jazyku. Takže určite to otvára brány. Lze být dneska šťastný bez nemovitosti v Dubaji? Asi nie. Tak je to taká záruka. Ja si myslím, že je to taký bezpečný prístav teraz. A čo najviac zaujíma českého investora je tá bezpečnostná stránka. Viac ako tá investícia asi samotná. Je to pre nich taký, že bezpečný prístav. Keby niečo, Česko je docela bohatá krajina, bohatá zem, takže ľudia už chcú ešte mať aj tie zadné vrátka a majú na to. Ono se hodně říká, dneska Dubaj v Čechách, myslím si, že i na Slovensku je jako hodně propagovaná. Dělají jako hodně makléřů, někteří trošičku zaspali a teď jako honí ten vlak rozjetej, někteří to dělají delší dobu. Ty jsi v Dubaji 6. rokem a dostaneme se krátní kanceláři ke tvému krásnému týmu doslova a úspěšnému velmi. Tak myslíš si, že to je fakt jako ten hlavní důvod, ta bezpečnost, že to je vlastně jako mimo Evropskou unii, že jako něco se tady děje, tady konflikt jako Ukrajina, Rusko, člověk neví, kam to prostě bude eskalovat, protože už to trvá několik let a jako my jako nic moc jako neuděláme. Proto Slovensko je to asi ještě blíž, že tam je to vlastně za dveřma, za branami. Tak, že to je ten hlavní důvod, ta bezpečnost? Tie dôvody sa menia. Takže jedného času to bolo čisto investičný zámer, podľa mňa dnes sa k tomu pripája ten bezpečnostný. Teraz najnovšie je tam novinka, že keď budete držiteľom zlatých víz, tak máte možnosť aj repatriácie v prípade, že by naozaj tu naskytla sa taká situácia, že budete musieť utiecť, či už sú to prírodné katastrofy, alebo teda asi politické. Takže myslím si, že to sa mení, to sú trendy. Ja teraz vnímam, že veľa ľudí chce mať tie zadné vrátka, ale zároveň Dubaj je cool, je úžasný, viete tam za 5 hodín byť v exotike, viete ísť na pláž, je tam podľa mňa najlepšia gastronómia na svete. Sú to rôzne motivácie. Zlaté víza, pro tebe jsou to úplně jako běžný věci, které jako říkáš každý den a víš to a řešíš se svými klienty, ale co je to zlatý vízum? Tak pokiaľ vy tam idete ako turista alebo ako investor, tak tam môžete pobudnúť 3 mesiace, odísť a znova sa vrátiť na 3 mesiace. Ale pokiaľ by ste tam chceli žiť celý rok, 12 mesiacov, tak potrebujete mať nejaký typ víz. Zlaté víza sú víza, ktoré dostanete, keď investujete, i keď len na papieri, projektovo, aspoň nad 500 000 eur. Takže stačí off-plan veci, ktoré sú vo výstavbe? Vo výške aspoň 2 miliónov dirhamov, čiže cca 500 000 eur. Tak vzniká vám nárok na tieto zlaté víza, ktoré sú platné 10 rokov a viete si ich po 10 rokoch obnoviť. A takisto viete tieto zlaté víza preniesť aj na rodinu. To je jako hodně zajímavý, no. Možná půjde jako úroveň jako dál. Na rodinu znamená jako na moji manželku, děti a třeba i na tchýni a tchána? Je to najbližšia rodina, čiže manželka, deti a rodičia. Rodičia, jo, takže to je dobrý. Dobre. To je jako hodně zajímavý. Takže přátelé, zlaté vízum. Což je super a je to zajímavé, že to nemusíš mít jako zainvestováno, jako že teď tam hodíš jako 500 000 hneď. Přes 500 000 hned, ale je to off-plan, takže postupné splácení a tak dále, no. Není Dubaj už jenom taky jako pozlátko? Není ta doba pryč? Toho aká jako, doba? No, jako mám kamarády, kteří tam třeba vlastní nemovitosti a byla první vlna třeba 8 let zpátky, druhá vlna, jestli teď není nějaká třetí vlna, kdy
kdy ten trh už jako není jako nasycený. Tak je to niečo podobné ako v stocks, takže keď budeme čakať, kedy zase vlna pôjde dole, nemusíme to nikdy odhadnúť. Ťažko povedať. Určite teraz sa bavíme o inom trhu, ako tom spred 8 rokov. Toto je už trh zrelý. Vtedy sme sa bavili o emergentnom trhu. Takže ja si myslím, že ten trh už tak veľmi cyklicky nebude. Samozrejme nemám viešťacu gulu, ale ja si sledujem trendy, poptávky a naozaj do Dubaja by sa malo do 5 rokov nasťahovať 50,000 ultra bohatých ľudí. To sú štatistiky, ktoré si viete pozrieť online, ktoré neprodukuje Dubaj. A všetky tieto trendy naznačujú tomu, že bude nedostatok aj bývania, najmä toho luxusného z môjho pohľadu. Takže ja si myslím, že nie. Doba nie je preč. Áno, nehnuteľnosti sú drahšie, ale aj ten level, v akom sa stavia, je oveľa vyšší. Já tam poměrně jako nastudovaný, i když jako nejsem jako v Dubaji, natáčel jsem tam a sleduji vlastně i to, co vydává vláda. Jo, a prakticky oni teď mají plán vlastně do 5 let o 80% víc zeleně, víc jako pěší trasy, naběhání a tak dále. A jenom tenhle rok je tam ve výstavbě přes 320,000 jako nových bytů, což je jako neuvěřitelný. A jako je to město budoucnosti, jako co si budeme povídat. Zajímají tě třeba i jako jiný lokality, než vyloženě ta Dubaj, nějaký jako Chorfakan, nějaký jako jiný jako území v Arabských Emirátech, nebo jenom vyloženě ta Dubaj? My sa špecializujeme najmä na Dubaj, ale zaujímavým Emirátom je aj Abu Dhabi. Ponúkame aj Ras Al Khaimah, Ajman, Al Quwain. My vieme zaobstarať nehnuteľnosť v akomkoľvek Emiráte. Ale ten Dubaj a Abu Dhabi mi prídu takí najsilnejší hráči jednoznačne. A čo sa týka k tomu, koľko nehnuteľností je rozostávaných, to sú rozostávané na papieri úprimne, pretože očakávané odozdávania sú 40 až 45,000 bytových jednotiek ročne. Ale do Dubaja sa aktuálne sťahuje 17,000 nových obyvateľov mesačne. Čiže reálna potreba na bývanie je 60,000 nových bytových jednotiek ročne. A naplánované sú odovzdania zhruba 40 až 45,000 bytových jednotiek. Což je vlastně i trošičku zdravý pro ten trh, že jako je velká poptávka po těch bytech. Ona je jako fakt velký boom, že jo, po tom investování jako vlastnit nemovitost v Dubaji. Je to jenom pro Čechy, Slováky, nebo je jako pro okolní státy a třeba Američany? Aktuálne rastú aj Američania spomedzi klientov. Najväčší klienti, alebo teda najviac klientov je z Británie, z Indie, z Pakistánu a zo západnej Európy. Potom až 5. sú Rusi. Taká zaujímavosť je, že Rusi vlastne tvoria len 9% tých investorov v Dubaji. A ľudia si... Ako nie je to málo, ale nie je to ani moc, pretože kolujú fámy aj medzi inteligentnými ľuďmi, že vlastne ten trh stojí a padá na ruskej populácii a to tak vôbec nie je. To si myslím, že v Ázii a v Indonésii jsou podle mě na prvním místě. Jo, tam ano, jako... v Thajsku a v Indonésii asi. Je to tak, no, takže tam je to jako hodně pro ně zajímavá destinace. A ty okolní markety, když vezmu jako výjima jako Čech a Slovenska, tak ta západní strana, to jsou i vaši klienti hlavně, nebo jako, jak to máte jako procentuálně? Protože jako, řeknu proč se ptám, protože většinou, když je jako český nebo slovenský maklér v Dubaji, tak cílí primárně prostě na ten svůj jako hometown, jo? Najlepšie sa nám pracuje s Čechmi a Slovákmi. Je to tak. Takže tvoria väčšinu našich klientov, najviac im rozumieme a vyhľadávajú tú službu v ich rodnom jazyku. Máme nejakú časť klientov, ktorí sú z Talianska, z Nemecka, z Ameriky, alebo máme aj lokálnych klientov. Takže aj napríklad Emirátčania sú medzi našimi klientmi. Lze dneska vlastnit nemovitost v Dubaji? Ako myslíš, navždy? Myslím jako navždy, protože třeba, když to srovnám s Indonésií, tak tam je plus buď to freehold nebo leasehold, že máš nájemní smlouvu na 25-35 let, nebo jak je to tady? To je drahý nájom. Je to tak, no. Nie, v Dubaji je tiež freehold a leasehold, ale my leasehold nepredávame. Takže vlastne v leasehold lokalitách sa nestávajú nejaké projekty developerské, veľmi málo, sú to skôr vily.
a tam akože vieme sprostredkovať nájom, ale vlastne nemáme to ani ako keby v portfóliu. Všetko sú freehold, je to navždy. Jo, je to navždy, je tam normálně katastr nemovitostí, normálně kupní smlouva, vlastním to na svý jméno jako fyzická osoba nebo jako společnost? Společnosť iba, ak by to bola dubajská spoločnosť. Takže česká spoločnosť nevie vlastniť. Takže musí to byť na fyzickú osobu. A tá legislatíva je tam fakt silná. Akože ja mám, v mojom prostredí sú aj právnici a medzinárodní právnici a tá legislatíva je ako veľmi ako podobná, skoro rovnaká ako v západnej Európe. Naozaj to je super akože právny štát. Ja som veľmi spokojná s tým, ako to tam funguje. Ľudia majú podľa mňa nejaké také mylné predstavy, ale treba si uvedomiť, že to je supermoderný štát a 92% populácie sú expati. Mně se líbilo, že jsem jako, když jsem studoval tvou práci a četl vlastně, co vyšlo, nebo se díval na videa, tak se mi tam líbilo, že do Dubaje se zamilujete na podruhé. Super, tak si čítal tento článok. Jo, to mně přijde jako super, že jsem byl v Dubaji, vlastně my jsme byli vedle Ras Al Khaimah, že? Tam jsme byli jedno, pak jsme byli Khor Fakkan, to je jako druhý pobřeží a jednou jsem byl v Dubaji, tak ještě potřebuji jednou. Takže tě to nezaujalo? Hele, mě Dubaj přijde zajímavá v tom, jak je to jako ultra high-tech, moderní city. Já jsem spíš jako na ty pralesy, no. Jako. Já jsem tak vidíš. Trošku jiný typ, ale třeba až za těch vedle tam bude být zeleně, tak to bude být. Tím nechci říct, že tam jako není zeleň, jo, ale prostě... teraz je tam zeleň, máme štvrte, ktoré sú úplne zelené a je to teda aj nový trend zazeleňovať štvrte alebo predávať luxusné byty obklopené aj lesmi. Máme tam už aj rozostávané lesy a máme aj jednu lesovú komunitu. Takže keď prídeš na budúce, tak ťa povediem ja Dubajom a uvidíš, či sa zamiluješ do ňoho na druhýkrát. OK. Ono strašně záleží, jako co tam jako zažiješ, jestli prostě jenom člověk jako je vyložený jako na pláži v tom rezortu, jo, tak to je takový jako dobrý, nebo já mám rád, když jako poznám trošku to město, že jo. To je vždycky kultúra. Jako lepší. Je to lepší, no. Ja som tiež za to. A napríklad preto ja som sa presťahovala do domu. Mne tiež chýbala zeleň. Bývala som 5 rokov v downtown a pre mňa to je akože concrete jungle, betonová džungla trochu, takže ja som sa presťahovala kvôli tomu do domu a mám tam taký môj mini prales. Super, no vidíš, taky to potřebuješ k životu prostě. Pustí vás místní k sobě? Prepáč, musela som sa napiť. Áno, miestni sú veľmi priateľskí ľudia. Ja by som to chcela vyzdvihnúť naozaj, že ja mám s nimi úžasnú skúsenosť. Ja s nimi spolupracujem na nejakých dizajnových veciach, alebo teda my máme aj veľmi dobrých známych, aj klientov miestnych a sú úžasní. Akože to sú tak pozitívni ľudia a féroví a kľudní. Fakt akože áno, pustia si nás k sebe a chcú sa priateliť. Oni sú veľmi priateľskí. A sú veľmi moderní. By ste boli prekvapení, že to, čo možno my si myslíme, že ako žijú, tak oni žijú veľa modernejšie. Drží slovo? V čom myslíš? V obchode? Ako v... No ve všem prostě. No. Podľa mňa áno. Áno. Protože jako trošičku narážím na to, že jako v Čechách jako už prostě občas to slovo jako moc jako neplatí lidí. To je škoda, no. A když mám srovnání jako ze světa, tak mě to občas jako mrzí, víš, že jako trošičku jdou pryč tady takový ty jako morálka, hodnoty a ja neviem, co pretože to je ateistický štát, podľa mňa. To vplýva, ľudia si vedia ospravedlniť veľa vecí. Tam predsa akože veria v toho Boha, myslím si, že to možno trošku pomáha iným národom. Já bych každého poslal prostě na cestu kolem světa, to samozřejmě nejde. Nepíšte mi. Nebudu to platit, ale spíš jako na nějaký retreat, víš, jakože chvilku si zameditovat a chvilku dát pryč ty káry, prachy, povinnosti, masky a vrátit se jako k sobě, no, jako k člověku. Takže to mi třeba hodně dává to cestování, no. A vidíš, to napríklad je ďalšia tvár Dubaja, ktorú určite si nevidel, pretože tam máme aj veľa meditačných centier, máme tam centra sound healing, naozaj ten Dubaj má všetko. Aj tam veľa ľudí by si bol prekvapený, že naozaj vyhľadávajú takýto štýl života. To je super, no, takže se tam dělají taky různý jako retreaty, wellness retreaty. Breathwork. No, breathwork. Skvělý. Veľmi veľa. Super, no vidíš, to prostě pro mě ta Dubaj je prostě, já jsem tam hodně času strávil jako na dálnici.
a po stavbách, takže to je takový, jako víš, jako, že prostě nebyl úplně čas na ten jako lifestyle a nightlife, takže jak vybrat nejlepšího developera? Takto, ono to nie je vôbec také jednoduché, že keby sa to dalo určiť iba podľa developera, tak vlastne my makléri sme úplne zbytoční. Áno, tak každý by vedel, že developer A je super, naslepo kúpim a proste dobre som kúpil. Naozaj, každá ponuka musí byť vyhodnocovaná individuálne a nejde iba o developera, pretože aj developer má rôzne fáze predaja. To znamená, že je dôležité aj načasovanie. Ty, keď to kúpiš v predpredaji, tak budeš v pluse, zarobíš, ale ty, keď to kúpiš v 4., v 5. fáze, tesne pred odovzdaním, ty to môžeš kúpovať nad trhovú cenu, áno, pretože developer navyšuje ceny počas stavby a úplne ku koncu stavby to prestrelí napríklad cenovo a to je stále dobrý developer, ale dobrý, keď ho kúpiš v predpredaji, alebo keď vieš, že ho kúpuješ za dobrú cenu. Musíš tiež brať do úvahy rôzne jednotky, ktorá jednotka má aký potenciál, aká je cena za meter štvorcový a všetky tieto veci. Takže ja by som nepovedala, že je nejaký najlepší developer. Sú lepšie ponuky a horšie ponuky. A môžu byť od toho istého developera. No napríklad MR. Ja som mala prípad, keď jeden klient za mnou prišiel, nekúpil do mňa a mal kúpený MR v downtown, ale on ho kúpil asi v 6. fáze predaja. Čiže on ho kúpil tesne pred odovzdaním od developera. A myslel si, že dobre kupuje. Lebo kúpil od developera. Ale vlastne on už kúpil tak predražený byt, že on už mu to nesplnil ten účel, ktorý on mal. On mal účel flipu. Takže MR je super, ale všetko záleží. Fakt to nie je tak jednoduché. No. Jaký jsou jako nejlepší podmínky, ať už jako nějaký jako postupný splácení, nebo průběžné jako splácení, jako když kupuju off-plan. Jaký jsou nejlepší podmínky, které tam teďko můžu dostat v Dubaji? Takto. Opäť, ten trh sa veľmi dynamicky mení a treba ho sledovať z miesta. Naozaj, aby si vedel nacítiť tie malé posuny na trhu. Napríklad, aktuálne, čím lepší splátkový kalendár v zmysle splátky po 1% mesačne po dobu 7 rokov, kúpite len zlý projekt. Takže prekvapivo, paradoxne, čím lepší splátkový kalendár, čím lákavejšie podmienky, tým väčšie riziko. Takže treba byť opatrný a mať realistické očakávania, pretože tieto splátkové kalendáre pýta každý. My sme teraz mali jedného klienta, zase prezradím zo zákulisia, ktorý kúpil 4 bytové jednotky, ale zase nie od nás a prišiel za nami s tým, že on to chce flipnúť, že má to proste pol roka alebo rok a že má 4 fantastické jednotky a to boli všetko tieto jednotky s tým 1% splácaním a to sa proste nedá predať, nekúpil dobrú jednotku, takže nie je to tak, že naslepo človek kúpi dobre. Tých dobrých ponúk je málo. A jak ji poznat? A co je dobrá ponuka teda? Tak na to sa musíte obrátiť na nás. No. My to vyhodnocujeme non-stop, lebo ako hovorím, to sa môže zmeniť zo dňa na deň. Navýši sa cena o 10-15%, pretože to bežne urobí developer kľudne po týždni predaja. A ja už to nemusím vyhodnotiť ako dobrú ponuku pre vás, pretože záleží aj od vašej stratégie. Kedy chcete exitovať z tejto stratégie, takže kúpete to na flip, kúpete to pre seba, kúpete to na krátkodobý, dlhodobý nájom. Takže všetko sa musí vyhodnotiť a podľa toho ja vám vyberiem vhodnú ponuku pre vás. Takže jedna ponuka môže byť dobrá pre vás, lebo ju chcete pre seba a je to presne podľa vašich predstav, ale nemusí to sedieť na niekoho iného stratégiu. Chci začít flipovat nemovitosti v Dubaji. Kolik desítek procent tam ročne na mne čeká? Aktuálne neodporúčam, i keď ide to proti mne, pretože sa to veľmi dobre počúva, keď makléri sľubujú, môžete to za pol roka, za rok otočiť, veľké zisky. Ja aktuálne nemyslím si, že je tam dostatočná istota na flip. Takže ja sa osobne pod to veľmi nepodpíšem. Skôr je toto je vhodný trh na kúpenie ideálnej investície pre vás, alebo dlhodobé investície, alebo investície do nájmu. Flip je možný, ja ho nevylučujem, ale neviem vám to s určitosťou predpovedať, že koľko zarobíte. Myslím si, že ten trh už je tak zrelý,
Že už tam nebudú takéto príležitosti, že niekto zarobí 100% za rok alebo za 2 roky. Ale môže nás to prekvapiť. Ja som pred 2 rokmi predávala projekt a klientom som vlastne odhadovala, že budú ziskoví plus 30%. A my sme teraz tie byty všetky predali. Ich bolo 17 bytov v tej bytovej jednotke som predala. A my sme všetky predali, pretože tí klienti dostali tak dobré ponuky, že všetci zarobili 85 až 95% za 2 roky. To je extrém. A hovorila som pri tom klientom, že budú plus 30% plus. A nakoniec to bolo trojnásobne viac ziskové. Ale to som ani ja neodhadla, no, takže asi radšej by som dávala konzervatívne odhady. Je tam možnosť flipu, ale musí prísť naozaj ten klient a musí on sám popytovať akože o tú jednotku. Takže nie je to úplne taký trh podľa mňa na flip. Mm-hmm. Keď tak, pri odovzdaní. Určite nie počas stavby, aby som to teraz neodporúčala klientom. Takže byť pripravený, mať peniaze na doplatenie buď celého bytu, alebo minimálne do dostavby, do odovzdania a vtedy môžeme rozmýšľať o flipe. OK. Kolik můžu předpokládat, jaký můžu předpokládat výnos z nájmu? Mm-hmm. Takto, trh sa takisto mení. Myslím si, tiež mi ľudia posielajú rôzne podcasty, stále sa opakuje krátkodobý nájom ako veľmi výhodný. Ja fakt neviem, odkiaľ to tí ľudia berú, pretože dlhodobý nájom vedie momentálne na trhu, takže tam je vidno zase tie zmeny, ktoré človek musí nacítiť na mieste. Momentálne vzniká potreba bývania dlhodobého, takže dlhodobé nájmy my máme 8 aj 10% v čistom nájmi. Uh-huh. Uskutočnené teraz. Ale treba si uvedomiť, že to je za ceny spred 2 rokov. Uh-huh. Ja si myslím, že 7 až 10% bude dosiahnuteľné do 3-4 rokov. Čiže keď kúpite z papiera a kúpite za predpredajovú cenu, budete mať super výsledky v nájme. Ale keby ste chceli kúpiť niečo hotové, tak prirodzene vy tú jednotku preplatíte možno o 50%, takže z 8 môžete mať 4, 5, 5,5. Takže záleží fakt, že čo kupujete. Ale my odporúčame z papiera počkať si 3-4 roky na dostavbu. Povedzme, že prvý rok je taký doľaďovací, čo sa týka nájmu, ale potom už tie nájmy by mali byť 7% plus. Já jsem strašně rád, že o tom takhle mluvíš, protože vlastně mě položil jeden fanoušek otázku, jako všichni tam teďkom kupujou jako apartmány, byty, studia, počítají se to na krátkodobý nájem, ale když ty tam pojedeš Juraj, tak nejedeš jako do apartmánu, ale jedeš do rezortu. Záleží. Ja napríklad využívam aj Airbnb, keď cestujem. Každý je iný. Máme aj Airbnb plné, ale Airbnb má vyššie náklady, takže preto... Tak Booking si bere 25 až 35%, jo? Takže prostě jako to je jako potom... Samozřejmě v hrubém jako se to dobře prodává 15%, pohoda, jo, teď tam můžete optimalizovat daně a tak dále, ale já si taky myslím, že ta realita 7 až 10, když jsem to počítal. No. Určite. Po všem. Určite. Mali sme prípad 13,6%, mala som to teraz v jednej prezentácii, ale to nebolo prvý rok od odovzdania. Ubehlo pár rokov, ten byt bol kúpený v roku 2021. Teraz, tento rok sme ho prenajali a zisk je 13,6% v čistom, ale to je výnimka. No jasně, tak se kupoval o 40% jako levnější než teď jako byty, že jo? Takže ta kapitálová hodnota bytu, o kolik rostou nemovitosti ročně, bude teďkom kolik? Myslím, že 14 až 16% ročne? To je zaujímavá otázka. Ja na ňu nerada odpovedám, pretože každý byt, každý projekt sa vyvíja úplne iným tempom. A keď to zosumarizuješ, nedá sa to, pretože reálne tie projekty, ktoré majú napríklad tie percentuálne splátky teraz, tak ty sa ti nemusí ohodnotiť vôbec o nič. Takže ja preto nerada generalizujem, pretože ľudia si potom to v ich hlavách veľmi zjednodušia. Myslia si, že hoci čo kúpim, trh ide hore, jednotne o 15% ročne. Nie. Určite nie. Je iné ohodnotenie takisto počas stavby. Ja si myslím, opäť konzervatívne, 7 až 10% ročne vám porastie počas stavby, čiže do 30% pri aktuálnom trhu. Záleží, aká dĺžka stavby je. Čiže kľudne od 15 do 30%, ak mám byť úplne že konzervatívna. A potom po odovzdaní, ja by som povedala menšie číslo. Mohou v Dubaji jako realitní investor přijít o peníze? No, keď ste v dobrých rukách nie, keď ste s expertmi, pretože my dohliadneme na to, že ten projekt je zaregistrovaný, že to je stabilný developer, my s tým developerom budeme mať skúsenosť
a peniaze budete posielať na notárskú úschovu. Z môjho pohľadu je dubajský realitný trh najregulovanejší na svete. Máme tam naozaj nadstavené systémy, ktoré som nikde inde nezažila. A jedným z týchto systémov je escrow účet, čiže notárska úschova, je tam garantom štát na to dohliada, aby každý developer mal otvorenú notárskú úschovu. Takže všetky prostriedky idú na notárskú úschovu a ten developer k nim dokonca nemá prístup do dostávania a musí sa takisto, keď začne stavať, preukázať, že má všetky prostriedky na dostávanie nehnuteľnosti. No jaký největší fuck up se vám třeba stal, anebo o kterém se slyšela? O ktorom som slyšela? Tak asi, je to docela nastavené bezpečne, ale počula som nedávno, že jeden nový maklér na diaľku, vraj 2 klienti prišli o zálohy. To sa môže stať, keď tam napríklad nemáte silné zázemie, neviete to si možno vybaviť s tými developermi, aby naozaj korektne vracali promptne tie zálohy. A ešte sa mi stalo, teda počula som, referovali mi klienti, že tiež u inej kancelárie nebolo dohliadnuté na to, aby prebiehali platby a viseli vo vzduchu nejaké zmluvy, klienti nechceli platiť a naskakali im tam docela závažné pokuty. Jak jsme se bavili vlastně o tom, jaký je tam ROA, jaká je tam kapitálové zhodnocení nebo vývoj cen těch nemovitostí, tak já teď mám doslova jako vlastní zkušenost s těma zahraničníma trhama, tak než přijde, že se to tak jako všechno jako dává do stejných jako výnosů a spíš záleží, co ten klient chce. Jo, ono samozřejmě Indonésie, velký víno, super. Otázka. Slyšel jsem, že někdo tam prostě 10% a jako je to maximum. Viděl jsem Airbnbčko, který tam dokáže vydělat jako 19%, ale zase je to nemovitost, která je postavená před 5 lety, jo, takže ono otázka, jak to bude od teď jako za 5 let. A spíš mně přijde, že už se jako trošičku srovnávají ty výnosy, ať jde jako o Španělsko a o jiné země, že spíš jde o preferenci toho klienta a o to, co ta země jako nabízí jako politicky, s tou bezpečností, s tím, v jakém je vývoji ta země. Co si o to myslíš ty? Áno, určite hrá úlohu aj nejaký imidž tej krajiny alebo osobná preferencia tých investorov, pretože dobre sa dá kúpiť asi všade, ako hovoríš, ale tí ľudia musia chcieť mať nejakú spojitosť s tým, čo kupujú. Takže opakujem sa, fakt im to vyhovuje tým našim klientom Dubaj. Je to super prostredie aj pre deti, to si musíš vyskúšať. Bezpečné, tí ľudia sa neboja nechať tie deti pobehovať po pláži, po ulici. Takže tak, no, asi je tam aj osobná preferencia. Ale stále si myslím, že dubajské nehnuteľnosti, keď kúpené správne, sú tie najziskovejšie na svete. Pretože jedna vec je Indonézia alebo Španielsko, juh Španielska, to sú rekreačné nehnuteľnosti. Ja osobne neverím v rekreačné nehnuteľnosti. Proste potrebuješ tam mať plán A, plán B, istotu. Keď tam nebude dovolenková destinácia, tak budem tam mať obyvateľov, ktorí tam chcú bývať. Bude tam silná ekonomika, ktorá bude vytvárať nové pracovné pozície. To je pre mňa dôležité. OK. Jaký jsou nejčastější jako obavy klientů, kteří chtějí koupit nemovitost v Dubaji? Najviac sa obávajú, že tie peniaze, že oni môžu prísť, takže to vieme vyvrátiť veľmi rýchlo, tým, že im vysvetlíme, aký je tam systém a ďalej sa obávajú toho, že to vlastne nevlastnia navždy. Porovnávajú to s tou Indonéziou napríklad. No a co im říkáš teda? Vysvetlím im to, že vlastne je to freehold, to oni budú mať zapísané na katastri okamžite. V Dubaji už zvyčajne po 24% uhradených, tak už ste zapísaní na katastri. Takisto tam neexistujú inflačné doložky, čiže s cenou sa už nedá manipulovať počas stavby. Což je super, že väčšinou sa dá. A tu sa posiela na developerov účet, alebo tu nemáte úschovu, že? Na všetkých projektoch. Je obojí občas, no ale většinou na developerský účet, no, kvůli bance. Takže... Tak. Jsme tady jenom my dva, takže můžeme jako si dovolit být jako odvážnější. Za kolik z
zprostředkujete nemovitosti v roce 2025? Tak mám priestor sa trošku pochváliť. Tak vychádza to na 6 miliard českých korún, teda miliardu dirhamov. Což je neuvěřitelné číslo. Neuveriteľné číslo a hlavne, keď sa pozrieš na počet tých maklérov, takže maklériek, tak je to obdivuhodné číslo. Tvoje realitní kancelář Move Home, vy jste tam samé ženy, je to vlastně symbol podle mě ženský síly, ženské krásy a je to takovej svěží vítr v těch realitách, protože většinou jsou tyto chlapský obor, já jsem v realitách teď 12. rokem a v té době, kdy jsem začínal, tak jako ženy nebyly v realitách. Jo, takže to ještě jako znám z této doby, už byl jak nějaký pamětník, to je hrozný. Ale jsem mladý, jako, ale prostě jsem v realitách dlouho. Takže nebývalý jako úspěch. 6 miliard ve zprostředkovaných nemovitostech a typu, že jako je to po jakoby 5 až 15 milionech českých korun jako na ty studie a apartmány a zatím je strašně moc velká práce, ne? Obrovská. Tak my sme asi mali šťastie na seba, my sme sa všetky stretli, ženy, ktoré rovnako rozmýšľame podobne, máme rovnaký drive, máme ten hlad a nie sme pohodlné, naozaj sme vyšli z komfortnej zóny. Je to obdivuhodné, akože príbeh každej jednej z nás, že sme odišli z rodnej zeme a ako samostatná jednotka žena išla proste bojovať za lepší život do zahraničia. Takže určite odvaha nám nechýba a ďalej makáme a udržať sa na vrchole je to ťažké. Kolik je nemovitostí za celou dobu? Co jste zprostředkovali nebo si zprostředkovala? No už to je okolo 1500. 1500. S mojimi a potom vlastne už teraz aj, keď spočítam aj tímové. Tímově, jestli to řeknu dobře, jo? Tady bude moje příprava. Tak celkem vás je 5 makléřek, plus ty, nebo? Plus ja. Takže dobře. A aktuálne máš ako více k 30 členný tým. Áno, tak my máme, akože tváre firmy, to je to je tých stálych 5, ako mi povedal nedávno jeden klient, ale my už máme podporu akože aj za nami, takže máme už aj nejakých maklérov juniorských a máme tam aj malý sekundárny tím, to znamená, že podpora pri predajoch z druhej ruky. Takže máme tam už teraz aj nejakých pánov a potom mám ľudí, ktorí sa mi starajú o krátkodobé prenajmy, o dlhodobé prenajmy, čiže celý property management a potom sú tam dizajnerky. Takže dokopy to je aktuálne cez 30 ľudí. OK, to je jako už jako velká firma, dá se říct, jako, nebo velká realitní kancelář. Určitě se pojďte teďkom na Instagram Veroniky a dáme tady třeba to reelsko, jak jdete v těch červených šatech. Ať ví, jako o čem mluvím. No jasně, no a tak jako to je super, mě se to jako líbí, je to moc pěkný. Já jsem se trošku jako vlastně zarazil, že ten Instagram máš český, 80%, že říkám, tyjo, mluví tolika jazyky, určitě prodává víc jako do zahraničí než Čechům a Slovákům a je to jako zajímavý. Ale najviac kupujú Česi a Slováci. Máme tam skôr menej tých zahraničných, ale sú tam, ale tá väčšina sú Česi a Slováci. Mně přijde, že dneska vlastně, možná jsem jako tím, že se o to hodně zajímám a točím o zahraničních nemovitostech a baví mě to zahraničí, cestování nemovitosti, to je sen. A mně přijde, že jako prodává nemovitosti v Dubaji už každý druhý makléř. Je to tak. Poviem vám ďalší príbeh, taký zaujímavý. My sme mali teraz spustenie jednej budovy od Live Developer. Je to developer, u ktorého sme číslo 1 predávajúci. Aktuálne sme predali asi 30-35% celej budovy. Akože bola to menšia budova, ale aj tak, je to obdivuhodné. No a sám developer si ma zavolal a povedal: Veronika, proste ty si dala video, že sa spúšťa tento projekt. A mne denne chodia desiatky telefonátov od úplne neznámych maklérov z českého a slovenského čísla. A proste oni to vidia u teba a oni proste cez nejaké lokálne agentúry chcú tiež predávať tie projekty, takže áno, oni ako keby vidia to u nás a ďalej chcú vlastne tiež to predávať, no. Tak v Dubaji je něco kolem 57 000 jako realitních makléřů. To je brutální konkurence. A my, když jsme se o tom bavili, tak ty jsi říkala, jako 1% makléřů jako vydělává zajímavý peníze a 99% jako živoří. Což je brutální jako poměr. Jo. Tak proč je tak přitažlivý pro ty makléře?
Každý si myslí, že úspeje. Je jednoduché podľa mňa získať príležitosť robiť v realitách, ale je náročné sa tam udržať. Čiže nie je to tak, že by tam prebiehali nejaké výberové konania obrovské. Akože každý dostane skoro príležitosť byť maklér. A každý skúsi to šťastie, no. Lebo tie provízie sú lákavé, ale oni nevedia, že možno uzatvoria jeden obchod ročne alebo 2-3 ročne. Takže a je tam to riziko, že vlastne my nemáme plat, takže my vlastne žijeme len z tých provízií. A to veľa ľudí nevydrží. Oni to väčšina maklérov to vzdá zhruba do roka. To je i v Čechách. Ale že vlastně jako 90% maklérů nevydrží díl jak 1 rok. No, jaké jsou provize? Jsme tady jenom 2? Ne, tak to nie. To zase budem držet nějaké tajnosti. Okay. A máte třeba speciální jako už jako pro vás jako lepší provize, když jste nejlepší prodejci u nějakých projektů? My máme jako rôzne benefity, napríklad, že máme odložené najlepšie jednotky a tým pádom vlastne klienti musia ísť k nám, keď majú záujem o takýto typ jednotky. A prednostný výber, po prípade lepšie ceny, to sú väčšinou naše benefity v projektoch. A to sú benefity, ktoré my si chceme udržať, pretože to sú reálne benefity pre klientov. Je potřeba žít v té zemi, ve které makléř prodává nemovitosti, nebo to lze dělat jako na dálku, takže tam prostě jednou za 2 měsíce, jednou za 3 měsíce zajedu na týden? Podľa mňa musíte tam žiť, aby ste vedeli byť pravou rukou klienta, v akékoľvek situácii ísť osobne, pretože v Dubaji veľa vecí vybavíte len osobne. A aby ste navnímali ten trh, vývoj, aký je tam pohyb ľudí a všetko. Naozaj, ja si myslím, že musíte tam žiť. OK. Jak je ta typická česká cesta toho klienta, který si tam koupí nemovitost? Kupují na dálku, nebo tam chtějí dojet? Väčšinou na diaľku. Takže to jde vybavit celé na dálku. Všetko ide vybaviť na diaľku, áno. A jak to probíhá? Väčšinou sa spoja napríklad cez naše webové stránky s nami a dáme si nejaký konzultačný rozhovor prvý a na základe toho im naposielame ponuky a dubajský trh vás núti rýchlo sa rozhodovať, takže väčšinou ten klient sa naladí na tú vlnu a pochopí, že vlastne keď to nekúpi teraz v predpredaji, alebo aspoň nepošle zálohu, aby bol zaradený medzi prvými záujemcami na tom zozname, tak pravdepodobne to kúpi o 2 týždne o 20% drahšie. Reálne to tak funguje, takže všetko tam je naozaj zrýchlené. Nie je čas naozaj strácať čas. Takže väčšinou to vybavíme takto. Po prípade akým štýlom pracujem ja nie vždy salesujem tomu klientovi. To znamená, keď ja dostanem nejaký telefonát a klient mi povie, chcem toto, ja nie vždy mám takú ponuku, áno, čiže nepredávam za každú cenu. Niekedy pripravím si toho klienta, poviem mu, teraz aktuálne vám nemám čo ponúknuť podobné tomu, čo hľadáte. Počkajme si 2 mesiace, očakávam super projekt pri mori. Takže záleží, kedy zavolá naozaj ten klient, ale ako vyberieme jednotku, tak všetku dokumentáciu vybavíme naozaj online, čiže pošle sa záloha, predrezervuje sa byt, urobí sa rezervačná zmluva, všetko online, elektronicky a potom, keď sa zaplatí prvá splátka, tak sa posiela finálna kúpno-predajná zmluva domov. Je častý to, že si klient vybere nějaký byt a než se rozhodne, tak není? Áno. OK. Je to časté, preto je dôležité byť transparentný s tými klientmi, takže ale väčšina našich klientov, oni už tomu rozumia. Že jako rychle musí jednat. Ale stáva sa to. Jo. A za jak dlouho se třeba klient rozhodne, že to koupí? Väčšinou inak aj v ten deň asi. Jo, úplně hnedka šupajde. Je už připravený. Ale nie, oni to majú asi naštudované, lebo fakt ako musím pochváliť, naši klienti sú úžasní proste. Tak je tady velká osvěta, kterou vy jako jste iniciovali asi. Hodně realitních investorů nebo jako zájemců vyloženě, že nejsou realitní investoři, ale chci koupit nějakou nemovitost v Dubaji. Zajímá třeba, jestli to dá nějak financovat přes banku. Áno, je možnosť aj splácania cez hypotéku. Je to možné aj pre nerezidentov, čiže nemusíte si vybavovať rezidenčnú kartičku. Môžete si o to požiadať a najdôležitejší faktor sú zostatky na účte. Na základe toho oni vyhodnotia vašu bonitu, malo by to byť aspoň 6 000 eur.
6 mesiacov by mali byť na tom účte, aby vyhodnotili vás ako bonitného klienta a založíte nehnuteľnosť, na ktorú si to beriete. A v takom prípade väčšinou ako nerezident dostanete tých 50%. Využívají to často klienti? Začali to teraz využívať často. Teraz častejšie ako predtým, áno. Takže to jde vlastně v Dubaji získat dubajskou hypotéku. Áno. To je cool. To je veľmi cool. To bych si dal na Instagramu. To je super. No. A financují to nějak skrze nemovitost v Česku? Že mám nemovitost, která je bez zástavy? Môžete využiť aj americkú hypotéku, bezúčelovú hypotéku vo vašej rodnej krajine. Áno, aj to ide. OK. Před jako možnosti toho financování, to jsou jako velmi časté dotazy, obzvlášť jako u realitních investorů, kteří jsou zvyklí fungovat na páku. Že? Áno, jo, takže využívať cudzie peniaze, určitě. Přesně tak, no. Vy jste ryze ženský tým teda? No, viditelný je ten ženský tým. Ten vedúci tým, no, povedzme tak. Proč? Ono to nejak tak sa stalo. To nebol vôbec môj zámer, že vlastne teraz budú tam len ženy v popredí, ale keď som si zakladala tú firmu, tak ja som ani nevedela, že vlastne budeme tak veľká firma. To sa všetko tak nejako stalo, osudovo. Ja som si zakladala tú firmu s tým, že tam budem ja a Monika. To bola vlastne prvá maklérka u nás v tíme. Ale do toho ma požiadala o stretnutie moja kamarátka z detstva, čo je Daniela. Tak som si povedala, OK, super, tak už sme 3. Do toho som spoznala Simonu Chlapkovú, tá mi zavolala, vlastne už mala dubajské číslo, ona už bola v inej agentúre a ja som spoznala podľa akcentu hneď, že to je Češka, tak som začala na ňu hovoriť proste slovensky a tak sme sa nejako spriatelili cez ten telefonát, stretli sme sa a zase slovo dalo slovo a chcela k nám prestúpiť. A potom vlastne sa k nám pridala ešte Žanet, lebo oni boli kolegyne v Česku a takto sa pomaličky ten tím rozvíjal, takže bolo to také osudové, nebolo to plánované, nebolo to, že by som nejak odmietala mužov, ale nejak neprichádzali, takže sme si takto vyskladali ten tým. Jak uspět jako žena v realitách na mezinárodní úrovni? Ja si myslím, že žena má podľa mňa výhodu a je to starostlivosť. Myslím si, že z nás ide tá starostlivosť, že naozaj sme ten starostlivý rod a muži sú možno prirodzene, majú tah na bránku a idú proste obchod za obchodom, ale podľa mňa klienti z nás cítia tú starostlivosť. A to je to, kde žena má výhodu podľa mňa v realitách. Já chci asi trošičku víc ještě. Hele. Ano. Jakože já bych strašně rád, kdyby tenhle ten rozhovor s tebou, za který jsem moc vděčnej, že jsi přiletěla. Myslím si, že to bude velká inspirace v Československu. Aby byl velkou inspirací a motivujícím rozhovorem jako pro ženy, které jsou tady v realitách, anebo prostě pro ty holky, který k tomu chtějí dát jako všechno, ale potřebují trošku ty podpory. Tak co jim řekneš? Aha. No, nebáť sa, dôverovať si, fakt. Nenechať sa vystrašiť, no. Podľa mňa ženy môžu byť veľmi vytrvalé, takže keď naozaj vytrvalo si ideš za svojím, tak to šťastie sa ti podvolí. Aby sme to všetky zažili. Nikto raz z nás neprišiel a nebola okamžite super hviezda v realitách. To bol boj a vystúpenie z komfortnej zóny. Ja napríklad prvý rok som mala extrémne náročný. Ja som išla úplne na dno finančné predtým, ako som vôbec uspela. Ale ja som bola 5 minút pred tým, že to vzdám. Takže naozaj také motto, ktoré som aj učila dievčatá v tíme je, že keď sa nevzdáš, tak to šťastie sa ti podvolí. Ale fakt musíš vydržať, lebo to môže byť po roku a pol. Takže a tá história sa opakovala, lebo aj oni to tak mali náročný prvý rok. Ten prvý rok bol veľmi náročný. A potom to prišlo, no, takže šťastie prijalo tým vytrvalým určite. A v tomto biznise je to extrémne náročné. Ešte Dubaj je drahý, nekompromisný, rýchly. Takže musíš tam ísť pripravený, musíš tam ísť s financiami, pretože
nechce sa dostať do situácií, kde nemáš na nájom alebo na letenku. Tak, ale keď vydržíš, tak to šťastie príde. No. Jak moc musí žena dřít oproti muži? Je tam jako rozdíl nebo ne? Neviem, podľa mňa musí, pretože každý očakáva, že žena to má jednoduchšie, ale nemá. Podľa mňa muž má možno takú výhodu, že u tých investorov, že ho berú tak, ja neviem, vážnejšie alebo skúsenejšie automaticky. Tá žena asi musí dokazovať viac. A jak to dokázat teda tomu klientovi v tom prvním roce a půl? Ja si myslím, že ten customer care fakt, tá starostlivosť a to, že ten klient musí vidieť, že my hájime jeho záujem pred našim. Taká tá obeta. Vieš, že ako podľa mňa to je v tých ženách, že ja to viem porovnať, lebo ja aj mám veľa známych, akože v realitách mám aj veľa kamarátov a väčšina si hájí ten vlastný záujem prvý, ale my naozaj to tak máme a my sme aj spirituálne založené a my veríme tomu, že keď budeme robiť dobro a naozaj ten náš najvyšší cieľ je dobro pre tých klientov, tak nám sa to vráti. To je hodně zajímavý. Fakt, my sme akože veľmi spirituálne. A napríklad ja som taká, že ja veľa sa delím. Napríklad, že ja nemám problém proste sa deliť o ten úspech. A ja opäť, to je moje motto. Ja tomu verím, že čím viacej vlastne od seba dávaš, tak sa ti to vracia ako bumerang. A to robím celý život tak mám. Ta spiritualita mě tam jako zaujala. Máš nějaký spirituální zážitek z Dubaje? Spirituální zážitek? No, prožitek. Čo to znamená, povedz mi? Čo ty myslíš? Třeba jsi byla třeba na breathwork nebo sound healing, jestli prostě se ti něco otevřelo, jo, nějaký, nevím, třetí oko, nebo cítíš jako, že když děláš nějaký věci, tak jsi pak víc empatická, nebo může to být jako různý. Jo. Většinou třeba se říká, když letíš na Bali, zažiješ transformaci. A fakt? Tak já jsem tam nezažila. Tak jaká je tvoje transformace z Dubaje? Ja chodím pravidelne na sound healing, jogu, breathwork. Chodím na to často, je tam také super centrum, ale ja mám problém asi so sústredením sa, lebo na takéto zážitky spirituálne potrebuješ byť plne sústredený podľa mňa. To ja mám s tým trošku problém. Takže som taký začiatočník stále. Nejakú konkrétnu skúsenosť nemám, ale ja si myslím, že mám veľmi silnú intuíciu. A to je dôležité v realitách. Veľakrát proste musíš ísť intuitívne do toho. Co ti tvoje intuice říká nebo napovídá, nebo kam tě vede ohledně Dubaje? Myslíš teraz, alebo ako vnímam budúcnosť, alebo... Všechno. Ako som povedala, ja si myslím, že Dubaj je bezpečné miesto. Je to bezpečné pre jednotlivca, ale aj z investičného hľadiska. Sú tam fantastické nájmy, úžasný životný štýl. Ale je to zrelý trh, takže ja si vôbec, moja intuícia by mi nenahovárala, že teraz zažijeme rovnaký nárast cien, ako bol okolo covidu, ale je to trh, na ktorý sa dá spoľahnúť. Jak vypadá vaše realitní služba? Protože jako většina lidí si jako řekne dobře, tak mě prostě zprostředkovou nemovitost a dobrý. Jako no. Tak co všechno jako je už na tom postavené? Takto, sprostredkovať nehnuteľnosť, fajn, super, ale najťažšia práca je potom tá práca okolo a tá práca po predaji. Takže my ponúkame všetky služby od A po Z a ponúkame preberanie kľúčov, ponúkame inšpekciu jednotky, takže kolaudáciu. My máme vlastne máme nejakých ľudí, ktorým dôverujeme, ktorí chodia robiť nezávislé inšpekcie na tie byty. Je to dôležité, pretože
vy máte od developera máte bežne možnosť, že on vám pošle svojho inšpektora, ale tak to nie je nezávislý inšpektor, takže to nemá podľa mňa žiadnu hodnotu. Takže to je veľmi dôležitá služba a potom vieme ten byt dozariadiť. Design je veľmi dôležitý. Je to naozaj kľúčový moment. Musíte sa nejako odlíšiť na tom trhu, lebo treba si uvedomiť, že sú tam desiatky tisíc jednotiek a vy musíte ponúknuť niečo, čo tam ešte nie je. Takže stále sa odlišovať, ponúkať kvalitný dizajn a potom ponúknuť kvalitnú správu nehnuteľnosti, aby tá nehnuteľnosť, aby bolo o ňu postarané, aby ste tam mali dobrých nájomníkov a aby bola v čo najlepšej kondícii tá nehnuteľnosť. Potom, pokiaľ by ste chceli exitnúť z takéto investície, tak vieme aj odpredať túto nehnuteľnosť. Takže ho dá pozet. Vieme otvoriť aj bankový účet, vieme pomôcť s vízami, s otvorením firmy, vieme poradiť účtovnícke firmy, ktoré sú dokonca česky, slovensky hovoriace, vieme ponúknuť služby závete. Čokoľvek je spojené s vlastnením nehnuteľnosti, tak viete u nás nájsť. Mě tam hodně zaujalo vlastně ten jako handover a potom jako ten samotný design nebo do design vlastně toho té nemovitosti. Jak se teda odlišit? Protože jako je tam 10, je velmi konkurenční trh na to pronajímání. Ať už prostě short term nebo long term. Takže jak se jako odlišit? Tam dám jinou vázu nebo... Ja radím farbami, ale musí to byť ten rukopis toho dizajnera. My máme rôzne dizajnérky. Aktuálne spolupracujeme s 5 dizajnérkami, pretože tých handoverov je veľmi veľa a akože z jednou by sme neobstáli, to by sme nestíhali. Takže naozaj už máme 5 dizajnérok a každá má svoj rukopis, každá má iného dodávateľa a naozaj je to veľmi rozličné. Takže mali by tam byť výrazné farby, výrazné materiály, možno menšia zmena pôdorysu a využitie tých priestorov, ale ja napríklad ako amatér, i keď ma baví dizajn, tak to neviem nadizajnovať tak ako ten dizajner. Proste to im treba nechať. Naozaj je to ich špecializácia a môžem vám potvrdiť, že keď si to klienti zariadujú sami, tak ako to je veľmi zle. To jednoducho, to nie je vaša parketa. Takže treba to nechať na tých dizajnerov, ktorí tam žijú. A naozaj máme svojich super dodávateľov, vieme vám urobiť mramorové kúsky, dodať do bytu, vymeniť podlahy, naozaj sa odlíšiť a je to vzácnosť, pretože naozaj akože na tom trhu to robí možno 2% ľudí. Fakt ako väčšina ľudí, ako to dostane od developera, tak to začne ponúkať a nevyťažia z toho maximum. Jak moc máš teď jako rozpitvaný ten proces a ty jednotlivé kroky toho realitního biznesu od vlastně jako to, že vás někdo jako kontaktuje, nebo od prezentace někdo vás kontaktuje až po to předání a zprávu. Na všechno máš nějakého člověka, máš to jako strukturovaně jako oddělený, nebo to je prostě, že jako makléř to dává až do jako handoveru a pak to přehodí na nějaké oddělení. To je inak super otázka. To je pre mňa taká novinka, učiť sa delegovať trošku. Nedá sa to stíhať. Myslím si, že žiadna z našich maklérov to do budúca nebude stíhať sama. Postupne ja pridávam do týmu nových ľudí, takže napríklad ja mám teraz personal asistentku, osobnú asistentku, ktorá je aj handover špecialistka, takže čokoľvek naši klienti majú napríklad problém s nejakou platbou, tak ona vie do toho vstúpiť, vie to vyriešiť. Niečo, čo mne v minulosti bohužiaľ trvalo niekedy aj pár týždňov. Proste nemala som čas to riešiť aktívne na mieste. Takže mám osobnú asistentku, máme handover špecialistku a máme potom rôznych rezervačných agentov, ktorí riešia rezervácie a postupne budeme určite rozširovať ešte ďalej ten tím, aby naozaj tí klienti dostávali najlepší servis v čo najrýchlejšiu dobu. Co je nejtěžší na tom poskytovat takový servis? No, najťažšie je to, že klienti chcú všetko od vás a nechcú, aby ste to delegovali. To je docela ťažké, ale inak myslím si, že keď ten servis tam je, tak nie je to až také ťažké. Musí vás to baviť, no. Práca s ľuďmi, komunikácia s ľuďmi. Keď vás toto naplňa, baví,
Kupujú třeba klienti u vás jako opakovaně nemovitosti? Mm-hmm. Áno. Väčšina klientov nekúpi jednu, kúpia viaceré nehnuteľnosti, pretože si to overia, začnú im chodiť prvé nájmy a začnú pozorovať, že wow, že je to teda oveľa výhodnejšie ako kupovať napríklad tu v Prahe alebo v Bratislave. Väčšina z nich kupuje viaceré nehnuteľnosti. Oslovují vás třeba jako fondy, že chtějí koupit jako víc, jako třeba jedno celý patro, nebo nějaký taky jako velcí, jako korporátní nebo institucionální klienti, anebo fakt jako boháči? Je to rôzne. Máme family offices, kde napríklad spravujeme rôzne portfólie naozaj, že veľkého množstva nehnuteľností, ale mali sme požiadavky od fondov, ktoré napríklad chceli kupovať celé budovy. Ešte sa to akože nezrealizovalo, ale myslím si, že to príde. OK. Dubaj jako je o luxusu, o penězích, o nějakým jako podle mě jako vyšším standardu. Tak jakou nejdražší věc si skoupila v Dubaji? Aha, ako som si ja kúpila nejaký výstrelok alebo niečo, nejaké oblečenie, auto, dom. Tak je to tak. Ja naozaj som na tej nehnuteľnosti. To je to, čo mňa najviac baví. Baví ma to kúpovať viac, než ja neviem čo, nejaké hodinky alebo kabelky, ale mám, tak... Ale nemusím toho mať veľa. Mám 1-2 kúsky z niečoho super luxusného. Mám 2 hodinky drahé, mám 2 drahé kabelky a beriem to tak, že vynosím to a keď to je kvalitné, nestratí to na hodnote, takže... Ale nerobí mi to nejakú už obrovskú radosť. Skôr naozaj tie nehnuteľnosti, tá architektúra. Člověk je s tím trošku jako prostě, jako, je to namočený, prostě, takže no. Jasný, že to má rád, jo. No. Jakou nejdražší nemovitost si prodala? 5 miliónov eur. To je hodně pekný. Nějaký mega penthouse nebo dům? No, na Palme. Tam vlastne aj... Toto je vlastne cena aj tu bedroom apartmánu na Palme. Takže to je jedna z najdrahších adries. Ale áno, to už sa považuje za penthouse level, pretože to už má na 200 metrov štvorcových, takže my už sa to volá penthouse, keď to má jedno poschodie. Penthouse level. Alebo penthouse... áno, penthouse level. Mě by zajímala jedna věc, která vládne podle mě realitním světem, což jsou sociální sítě. Jako první otázka, jestli investujete do reklamy na sociálních sítích, nebo jedete organicky? Ja idem iba organicky. Takže ja napríklad nemám ani možnosť si boostovať tie videá, pretože ja som si to kedysi som si tam zaregistrovala iný účet, ja už aj neviem, čo tam stalo, proste roky dozadu a ja tam mám blog, čiže vlastne ja mám všetko organiku, po prípade mám známych klientov, kamarátky, influencerky, takže niekedy to podporia, ale nemám akože platené reklamy. Což je hodně jako taký unicorn, protože většinou je to tak, jako dělám nemovitosti v Dubaji, dávám 100 000 měsíčně za reklamu a ty lidi prostě utahám na těch reklamách doslova. Myslím, že to funguje, ako ten zásah tam je, ale ja verím aj tej organike, akože nemám na výber, lebo mám tam blog, nemôžem tam robiť tú reklamu, ale myslím si, že je to fajn, lebo mám organické publikum, ale je koncentrované tými investormi. Má to váhu. Naozaj, že nemám tam niekoho random, nejakých sledujúcich, čo omylom klikli na follow. Že sú to ľudia, ktorí tam chcú byť. A chcú tam preto, lebo chcú tie informácie. Mně to přijde jako super, protože vlastně dáváš naději hodně lidem, protože dneska ten model je takový jako dobrý, tak dodělá zahraniční nemovitosti a musím dávat mega ranec do reklamy. Jo? Ty máš něco kolem 35 000 sledujících? 39,9, čiže jo, 40 000. Okay, tak skoro 40, což je super. Na realitní makléřku si myslím, že perfektní, že většinou ty čísla jsou jako dost menší. Ale jdeš organicky. Jo? Což je jako hodně zajímavý, no. Je to zaujímavé, napríklad ja nemám ani nejakého kreatora alebo social media manažera, všetko si to manažujem sama, aj si vymýšľam tie videá, no tak akože mohli by byť kreatívnejšie, to zase ja som seba kritická, ale asi splnia účet, ľudia sa tam dozvedia, čo chcú.
Jaká je tvoje strategie na sociálních sítích? Kolikrát týdně jako vydáváš jenom reelska, plánujete to nějak, máš nějaký content tým, nebo to je, že jdete s holkama na šíšu, dáte víno prostě a zítra natočíme tohle, to se mi líbí. Väčšinou my sme tak v poslednej dobe nezorganizované, alebo nemáme čas sa tomu venovať. My to vymýšľame na kolene, že my už tam máme vlastne kameramana a my nemáme text. Že my si ho na mieste povieme. Jasne. A my si to tam proste odhovoríme do tej kamery. Ja som taká, že ja nemám rada prípravu. Takže napríklad aj tento rozhovor, ja som ani nevedela vlastne, čo sa ma budeš pýtať. Ja mám tak vedený všetky rozhovory a robím tak aj reelska. Ja do poslednej minúty neviem, že čo idem točiť. Ja to proste na tom mieste nejako vymyslím. A je to väčšinou zo skúseností, alebo inšpirujú ma klienti, keď sa niečo opýtajú. Tak vlastne to je taký ten námet väčšinou, že sú to reálne otázky, ktoré veľa ľudí má, tak ja dám to do tej reelovej podoby. Ale nemáme žiaden content tým, všetko si robíme sami. Přes sociální sítě ti přidá si nejvíc klientů, že? Tak aj cez web. Tak jak nad něma přemýšlíš? Čo myslíš, ako premýšľam? Nad sociálnyma sítěma. Aha. Tak sociálne siete sú určite budúcnosť. Ja si myslím, že tu zostanú. A funguje to, pretože nemusí tam byť ten investor, ale môže tam byť jeho manželka alebo jeho dcéra. A dostanete sa k tým ľuďom, ktorým potrebujete. Velká část i jako tvojí nebo vaší propagace jsou eventy určitě. Čechách, tak co jste třeba udělali v poslední době, nebo jaký to je se setkat jako reál s těma lidma vlastně fyzicky, dneska je to jako něco vlastně speciálního se s lidma setkat jako fyzicky, jako ty jsi tam fakt byl, jako, a fakt si viděl naživo, jaká je, víš, jako takový, jako... Je to fajn, ono je to lepšie aj pre nás, keď my spoznáme toho klienta. Vôbec to nesmerujem tak, že by som chcela tých klientov poznať iba online, pretože online to vieme vybaviť. Ja sa vždy rada s nimi stretnem, pretože aj vo mne to niečo zanechá a si ich proste zapamätám, mám nejakú emóciu k tomu klientovi. Ja som za osobné stretnutia. Takže ja veľmi rada chodím a som aj rada, keď prídu klienti čo už vlastne kúpili, že nemusia to byť len noví klienti. Naozaj rada zostávam s nimi aj v priateľskom kontakte. Je to dôležité. Ja, určite, no. Dělali jste nějakou roadshow? Kolik vám tam přišlo lidí? My sme mali rôzne roadshow. Asi pred rokom som mala ja, potom mala Daniela a Simča a potom mala Žanec s Natálkou. A myslím si, že v každom tom meste bolo okolo 50 ľudí asi. Takže menšie počty, ale kvalitní naozaj ľudia, ktorí naozaj sa o to zaujímajú. To je dôležité, aby tam prišli ľudia sa niečo naučiť a naozaj si z toho niečo zobrať. Těch roadshow se v Česku dělá jako hodně. Já dostávám pozvánky takřka jako každý týden někde. Jako fakt jako hodně. Jako Kypr, Španělsko, teď prostě každý si prosazuje to svoje, což je jako super. A co udělal tak jako mega speciálního? Nebo jak nad tím přemýšlíš ty? Co by podle tebe bylo super, abyste udělali, aby to mělo co největší dopad a přišlo tam to co nejvíc lidí? Takto, sú agentúry, ktoré tam dajú tombolu a súťaží sa tam o letenku, o pobyt. Ja si nemyslím, že to je cesta, pretože nikto si neváži to, čo dostane zadarmo. Podľa mňa to nie je cesta, ktorou chceme ísť. Ale myslím si, že teraz to je cesta viacerých agentúr, ale my nechceme ísť touto cestou. Tí ľudia musia sami mať záujem a zobrať aj na seba to riziko, ok, tak ja tam vycestujem, keď to chcem vidieť, pozriem si to a nie vlastne dávať to riziko iba na nás, že my to zaplatíme a možno sa im to nebude páčiť. Takže my chceme lákať ľudí na expertízu. Na to, že sú v najlepších rukách, že budú mať nadštandardné vzťahy aj u developerov vďaka nám a budú mať prístup k tomu najlepšiemu. Tí ľudia, agenti, ktorí musia si klientov takýmto spôsobom získavať, asi nemajú mu čo ponúknuť
aspoň v takom leveli ako my, takže určite toto nám vychádza a toto si chceme udržať. Chceme byť tí najlepší a potom, keď ste najlepší, tí ľudia vás vyhľadávajú. Nepotrebujú od vás nič zadarmo. Jaké je tvoje největší know-how, kterým si střežíš? Veľmi dôležité pre moje know-how je to, že mám na starosti ten property management a teda, že riešim 3 roky všetky nájmy, bytov, ktoré som predala. Takže to je know-how, ktoré aktuálne podľa mňa sa nedá dohnať. Pretože naozaj to sú už stovky bytov, ktoré mi prešli rukami, ktoré sme prenajímali krátkodobo alebo dlhodobo a mám prístup k tým dátam, ale reálnym. Nie fiktívnym. Pretože akýkoľvek iný maklér na trhu vám bude dávať odhady ROI, ale na základe čoho? To sú fiktívne čísla. My naozaj tú banku dát máme. Všetko to robíme my. Ide to všetko mojimi rukami. Tie reporty ja každý mesiac preverujem, pozerám, spočítavam. Tie ceny takisto sú odsúhlasené mnou. To je najväčšie know-how. Je to jednoduché. Nie je to žiadna veda. Nie je to žiadna veda, ale je to niečo, čo si buduješ dlhodobo, pretože to musíš si prejsť všetkými tými sezónami. A vidieť tie výkyvy. Ako odpoveda trh na toto, ako odpoveda, keď zmením pôdorys, ako odpoveda na zmenu nábytku. A to sú dlhodobé zmeny. To sa nedá ísť na nejaký kurz a naučiť sa to. Takže vlastně je to o tom, že ty máš zkušenost s tím, jako za jak dlouho se pronajme, za kolik se pronajme, jaká je obsazenost a jaký jsou skuteční nájmy. Áno. A ako to vyzerá, aký je ten vývoj medziročný. Vám to nestačí vedieť na jeden rok. Vy musíte vedieť, v prvom roku tak, druhý rok sa to zabehne, vychytáme muchy, tretí rok vlastne urobíme toto a získali sme úplne najviac z toho. Ako nadstavím ceny na nový rok dopredu. Ako všetky tieto veci s tým spojené sú obrovské dôležité. A nebezpečie je to, že sú makléri, ktorí nikdy neboli v nájmoch, nikdy nemali desiatky nehnuteľností, o ktoré sa starali, takže nepoznajú možno ani tieto nástrahy. Co se týče té správy, tak to opravdu děláte vy? Jakože když od vás koupím nemovitost, tak mluvím celou dobu jenom s váma? Áno. Všetko sú moje firmy. Sú to rôzne licencie, na každý ten produkt treba inú licenciu, ale všetko sme my. A to je dôležité, pretože keď dáte, na trhu sú stovky firiem, ktoré sa starajú o nehnuteľnosti, ale dôverovali by ste im? Úprimne ja nie, pretože ja s nimi skúsenosť mám. A tam sa dá robiť rôzny biznis, a nie vždy priamo čiary. A hlavne, pokiaľ vy to dáte nejakej cudzej firme, ten maklér, ktorý vám to dá, on nemá slovo. To znamená, že vy keď tam potrebujete zakročiť, potrebujete zrušiť nejakú rezerváciu, alebo príde majiteľ, alebo potrebujete pomôcť s nejakým nájomníkom, niečo extra, nemáte šancu. Akože tie veľké firmy, alebo aj malé, oni vám nebudú sa snažiť vám pomôcť. Je to úplne iné, keď je to naozaj, že ja som v tom vedení. Co jsi jako nejúspěšnější realitní makléřka vlastně z Čech a Slovenska musela v Dubaji obětovat? Obetovať? Priateľstva. Nemám čas, naozaj. Mám najbližší ľudia, sú ľudia z firmy. Moji najbližší. Pretože ja nemám čas a určite nemám čas vytvárať nové priateľstva a aj tie historické priateľstva určite, ako bolo tam ochladenie, mám stále kamarátky, ale vidím ich málo kedy. Takže... Je to prostě od rána do večera? Je. Já se takhle slýchám od jako těch realitních makléřů nebo developerů v zahraničí, tak prostě jezdí, pořádají investiční tour, že za něma jedou prostě lidi z Čech, ze Slovenska nebo různě ze světa a vlastně je to od rána do večera. Od rána do večera, večer chodí s těma lidma na večeře. Je to tak? Je to tak. Musí človek byť stále k dispozícii, keď je to potreba a vždy vás niečo prekvapí, musíte niekam zájsť, pretože sa niečo stratilo alebo niečo treba napraviť, takže a potom
A tá práca je tak náročná aj na psychiku, lebo robiť s ľuďmi, ono to človeka vyflusne, ako je to, stále s tým ľuďom musíte venovať, rozprávať, vysvetľovať, byť ostražitý na cestách, ako príde večer a ste unavení, nemáte chuť ako ešte zase zoznamovať s ľuďmi alebo oživovať priateľstva. Je to tak. Proč si myslíš, že lidi často neúspějou? Nemajú vytrvalosť. Nechajú sa veľmi rýchlo odradiť. Vytrvalosť určite. No a když teda jako už nemůžu, nepřichází ten úspěch, už je to prostě 3/4 roku, rok a půl, tak pořád mám vytrvat? To je ťažká otázka, no. Keď ste presvedčení o tom, že na to máte, tak áno, ale je aj možné, že niekto si to potrebuje vyskúšať a zistiť, že možno to nie je preňho. Určite aj to, také prípady sú. Co bys poradila lidem, kteří chtějí uspět? Nájsť si niečo, čo je níž, čo je málo saturované. Nastúpiť teraz do realít v Dubaji napríklad, myslím si, že to je extrémne saturované, ako hovorí, že ty proste ide to z každej strany, každý si vie zaplatiť tú reklamu, odlíšiť sa na takom trhu, je to náročné. Takže hľadala by som možno niečo, kde budete medzi prvými. Nejaký iný trend. Co je podľa tebe nový trend? Neviem. Nechám sa prekvapiť, ale neviem, no. Nejaké iné služby, neviem. Určite je toho veľa na trhu. Môžeme sa vždy inšpirovať aj zo zahraničia, je to väčšinou tak, takže. Jaká je tvoje vize s Move Home? No, Move Homes by som chcela, aby do budúcna bola aj developerská firma. Teď mě to napadlo. Před 30 sekundami říkám, nebudu se ptát prostě, ale perfektní, no. Chtěla bys někde, jako je to fakt reálný, aby holka z vesnice, kde ještě máte slepice, na Slovensku, jak jsi to řekla před rozhovorem, tak třeba po 10 letech v Dubaji stavila svůj vlastní projekt? Je to reálné. Myslím si, že to bude možno aj skôr. Takže sa něco chystá. Nechcem nič zakriknúť, ale je to reálne. Určite to nebude štýl Emára ako vežiaky, ale myslím si, že by to mohlo byť reálne do pár rokov stavať niečo svoje. Wow, takže developerka, makléřka, majitelka a zakladatelka realitní kanceláře. To by bol sen, určite. Hustý. Toužíš po obrovském týmu, třeba 100-200 lidí? Nie. Myslím si, že keď máte takto veľký tím, je ťažké ho ustriehnúť, je ťažké udržať tú kvalitu vždy a každého makléra si zobrať pod svoje krídlo a naučiť ho naozaj to firemné know-how, deliť sa dennodenne o nové poznatky medzi sebou. Už by to bolo také masové, ale ako myslím si, že je reálne expandovať, ale nie do takýchto čísel, nie do stovák. Co třeba fluktuace jako v týmu, protože to je hodně jako běžný téma v Čechách, že prostě makléř nevydrží díl jak rok, anebo je v pozovkách jako vychováš, jako majitel nebo ředitel realitní kanceláře, oni pak jdou jako a založí si svojí, nebo jdou do jiného týmu, někdo je přetáhne. Videla som to v iných agentúrach československých a je to strašidelné, ale keď máte vysokú fluktuáciu ľudí, tak samozrejme podľa mňa sa treba pozrieť najprv do vedenia. Pretože ľudia vraj neodchádzajú kvôli peniazom, ale kvôli vedeniu. A to vlastne s tým ja podnikám. A podnikám s tou víziou, aby každý sa tam cítil ako doma a aby nechcel odísť. Takže dávam tomu všetko, som vždy k dispozícii a snažím sa nechať zahviezdiť aj ten tým. Áno, ja nepotrebujem byť stále ako keby v popredí. Ja viem aj vystúpiť z toho spotlight a nechať zažiariť ich, takže keď tí ľudia to cítia, že im dáte tú podporu a že vďaka vám vedia dosiahnuť ešte viac. A je to tak, tá tímová práca je
osamelý vlk nedokáže toho, koľko vlastne ten náš tým. Naša sila je v tom týme. Máte třeba nějaký team buildingy? Máme často. Co třeba děláte? Naposledy sme mali plavbu na lodi. Jsem viděl. To bolo úžasné, tam hrala Helena Vondráčková Dlouhá noc. To je stylovka. Takže tam to bolo úplne super, taká zábava, sme sa vytancovali. Predtým sme boli v Dorchester Collection v jednom hoteli luxusnom, tam sme dokonca všetci prespali, takže každý dostal svoj pokoj a ráno sme si dali raňajky, potom sme sa išli opalovať a nasávali sme tú luxusnú atmosféru, to je jeden z najkrajších hotelov. A proste dali sme si ráno kávičku, celý deň sme boli na bazéne a rozprávali sme sa spolu o tom vlastne, kam všetko smeruje. Takže trávime spolu veľa času. Dokážeš vypnout telefon? Nie. Těžký, to nejde, že ne? Podľa mňa to nejde. Už som plánovala teraz, keď pôjdem na 3 dní. Idem do Londýna a hovorím si, napíšem oznám všetkým, že 3 dní budem offline. A potom som si to rozmyslela. Mám rezervácie, proste musím to potvrdzovať. Aj na dovolenke. Je to těžký, že jo? Ja už napríklad aj môj spánok upravujem podľa toho vlastne, v akej som zóne. Nie je to tak, že naozaj tu stávam skôr, aby som vedela nastúpiť ráno do tej práce zároveň s tým Dubajom, takže nedá sa to. No, jak pracuješ s motivací? Ty prostě dokážeš si představit, že i po těch 6 letech jako toho může být někdy hodně. Jsi jenom člověk. Áno, myslíš, že ja osobne ako sa motivujem? Je dôležité si... Ja si ani neurčujem nejak ciele, že zase zarobím toľko a toľko, ale nejaký commitment, nejaký záväzok si vždy hľadám a ten ma posúva vpred. Takže človek by si mohol povedať, mám dosť, že spomalím, alebo nechám to tak, ale keď si vytvárate nové záväzky, napríklad, že rezervujem si nový apartmán, nejaký off-plan projekt, tak viem, že naň musím zarobiť. Pre mňa toto je motivátor. Naozaj kultivovanie toho portfólia. Jo, to si myslím, že je super. Že ti furt něco žene, jako nějaká splátka dopředu. Kej ten byč, jako no. A co je tvým jako snem? Tak sny môžu byť také, že do 5 rokov krátkodobé alebo vlastne celoživotný sen. Môj sen bol podnikať. To bol vždy môj sen. Takže ten si aktuálne plním. Nepovedala by som, že som si ho splnila, si plním. A inšpirovať ženy bol vždy môj sen, úprimne. Pretože nemyslím si, že spoločnosti dostávajú adekvátnu podporu, podľa mňa. Vychádzame predsa len z prostredia, alebo historicky z prostredia, ktoré nepodporovalo až tak ženy v tom, aby išli si za svojím, aby boli podnikateľky, aby chodili na matematické univerzity a podobne. Takže ja som vždy snívala o tom, že budem podnikať, že budem silná v podnikaní a tým pádom budem mať možnosť pomáhať ženám dosahovať cieľov, ktoré si dali a ktoré sú naozaj, že wow. A vytvárať z nich teda nezávislé investorky. To fakt ako, že to je moja misia. To ma najviac robí šťastnou. Keď to sa mi už podarilo, aspoň na tej malej vzorke. Takže to je fakt pre mňa šťastie. A akože pomáhať, áno. Ako je to také klišé možno, ale to ma robí šťastnou. A ja som napríklad aj vášnivá ochranárka zvierat, takže mňa baví aj to, že mám možnosť pomáhať tým zvieratám a nejakú aktivitu dobročinnú vykonávať. Úžasný. Jak sama sebe vnímáš teď, Veroniku v roce 2025, oproti Veronice před 7 lety, 6, kdy jsi byla v Londýně vlastně a dělala úplně něco jiného? Ten základ osobnostný asi je rovnaký. Drive, hlad a tá potreba uspieť, možno súťaživosť. Ale
mám teraz oveľa lepšie podmienky naozaj to dosiahnuť, že tam v tom Londýne bolo to ťažšie, takže asi sa neukázali úplne všetky moje talenty tam, ako teraz viem ich ukázať, viem ich využiť. Ale tá osobnosť je podobná, je rovnaká, akože akorát iné prostredie, zasadená do iného prostredia. Odpovedám tak neutrálne, že tak, ale to fakt nemám naučené, to proste, ja to tak vnímam, ako to hovorím, tak to vnímam. OK, žádná odpověď není špatně. Radši peníze nebo silný mindset? Tak o peniaze, ako sa hovorí, vieš hoci kedy prísť, ale keď máš dobrý mindset a skillset, tak ich vieš zase vždy naspäť zarobiť. Takže mindset. Radši nemovitost na flip, na který hned uděláš 200%, nebo zažít největší dobrodružství tvýho života? Tak záleží, v akom si štádiu života. Keď, ako ja, na seba. Dobrodružství. Ako pred 5 rokmi by som povedala určite flip, lebo nemala som zázemie ekonomické. No, byť v Dubaji nebo rychlej flip někde v Čechách? Byť v Dubaji dlhodobo som uvažovala. A proč? Vrácia sa ti to pravidelne, máš tam pravidelný cash flow. Silný cash flow. Jsi spíš střelec v investování nebo konzervativnější investor? Strelec. Intuitívne. Čím rýchlejšie rozhodnutie som urobila v živote, tým bolo lepšie. Tak som kúpila dom, v ktorom bývam. Som videla 3 domy a nevidela som ani všetky lokality, všetky ulice. Proste videla som, páčilo sa mi to, išla som do toho. A som veľmi spokojná s tými výbermi. Máš pekný dom? Taký malý, pekný. Mne vyhovuje. Nie je to žiadna hacienda, ale je podľa môjho vkusu, takže cítim sa v ňom dobre. Já vždycky na konci rozhovoru se ptám vlastně hostů, jakou by dali nějakou golden message fanouškům, posluchačům, divákům. Tak jaká bude tvoje? Buďte sebavedomí, pretože opakujem sa, lebo už som to raz povedala, ale myslím si, že opakovanie je matka múdrosti a mali by sme byť sebavedomejší ako národy. Vieme naozaj uspieť tu aj vo svete a nemusíme stále zliadať len k nejakým iným väčším štátom alebo veľmociam. Môžeme naozaj my niečo naučiť aj svet. Super, já ti moc děkuju za rozhovor. Dík. Myslím si, že inspirace pro muže i ženy. Pro ženy asi jako i podpora velká. A přeju ti na tvé realitní jízdě hodně štěstí, hodně zdaru, hodně spokojených klientů. Ať tě to pořád baví a jako klobouk dolů. Dík. Super pokec. OK, tak milí posluchači, diváci, jestli se vám rozhovor líbil, tak ho pošlete babičce, dědovi, všem sousedům. Určitě si přidejte Veroniku na Instagramu, pojďte se na jejich web a na všechny odkazy naleznete tady pod videem a mějte se krásně a zase příště. Čau.